Jaj, Polívka. To kto povedal? To Polívka. Tu harčku umývám, tam Polívka. Hej. Poď so Patrem. Hej, ideme, Nuka. Za poď so Nuka. Hej, no. Tak bývam. Chudobne. Ale otec byl na krajnú tváne, úhle u gajča. No a co mám robiť, keď nemám peniaze? Teď nubia tá. Víš, niektorá? No. No. Čo poď sa, Nuka. Jo, jo. A pále nepočúšam. Čo poď sa, Nuka. No, no. No, tu bývam pochudobne. No paď sa, cigáne, tu varím pred zeci polívku. Hej. Urobím sa. Cekirku. Tu varím pred zeci polívku. Fajnú.